vie, ale my sme ho poznám. Krásne. Počkaj, tu sú farby vodné, sme si všetko si dali. Tu sa to rozloží na zemi. Ten transparent, čo nám zobrali, zjedli ste nám banány, tak sme si už si pripravujeme ďalší, že jeden bude málo, už bude aj z druhej strany, aby mali už aj druhý, keby potrebovali. Tu sú farby, hej? Farby, jasné, vodové, čo potrebujeme, papier, repráky, sem ide notebook, fajčí sa a tlačí sa. A z čoho sa to teda financuje? Tak ja som to zatiaľ zo Slovenska zatiaľ. S tým, že som požiadal, aby mi to preplatili. Akože, prečo som občanom Slovenskej republiky, platím dane, patrím k tejto obci, tak prečo nie? Na iné sú financie, tak prečo nie na toto? Takže... Aha. No, to sú aj veľké, ale sú aj malé. No tu sú akože z histórie. Ja si odkladám každý jeden leták, čo mám spravené, to nám dochádzala farba. My sme mávali každú sobotu. Čo zaostrujem, počkaj. Od 18. sme začali. 18., 25. aj 3. Sme sa stretávali v kultúrnom dome, tam sme si to vysvetľovali, oficiálna stránka, všetko len oficiálne používame. Od vás stiahnuté, doplnili sme si svoj oznam a toto bolo po Leviciach všade. Keď bola táto demonštrácia, tak sme neboli v Bratislave, bola mobilizácia, tak sme skúsili v Leviciach, bolo tam nejakých 40-50 ľudí. Akože takto by to malo fungovať, podľa mňa, bola kde. Na hoci ktorej dedine. Tak ja mám povedzme 15-20 rokov, som nútený robiť na montážach v zahraničí. Bol som 7 rokov ako sezónny pracovník vo Švajčiarsku, mám prechodnú Strednú Afriku, Južnú Afriku, pred rokom som bol v Juhoafrickej republike. Tak znechutený som, nešťastný som, mám 6-ročného syna a 11-ročnú dceru. A ja ich nemienim v tomto tu vychovať, v tomto s prepáčením hnoji, alebo čo to je. Za systém. Hovorí sa, že demokratické, to s demokraciou nemá nič spoločné. Takže a prečo by som ja mal odchádzať z tejto krajiny, keď tu som sa narodil, keď som už niečo aj spravil pre túto krajinu, že som išiel v 90. odmínovať za nich, takže nie. Oni nevedia, koho nastaviť. Takže ste sa tu začali organizovať, alebo ty s takým nejakým, čo... Bolo to jednoducho vysvetlené normálnym chlapcom, čo na to doplácajú, čo trpia týmto, čo normálny človek dneska robí mesiac slušnou robotou a nevyžije. V priemyselných parkoch tam je 280-320 eur. Nech mi niekto vysvetlí, ako sa z toho dá žiť a človek poctivo pracuje. Ako sa z toho dá žiť, alebo z 240 eurového dôchodku, alebo zo 190, to sú aké cifry, to kde nabrali. A každý týždeň nebudú dávať do televízora, že kto má akú jachtu, kto má akú vilu, kto s kým, ako je, a všetko je beztrestné, všetko je v poriadku. Veď my sme úplne zmagorený národ za tých 20 rokov, čo sa mi spravili. A ľudia to berú normálne, áno, že tak to má byť, ale to v žiadnom prípade tak nemá byť. Do politiky sa nemá ísť tým, že nahrabem sa, nakradnem, čo sa dá, zabezpečím rodinu a vysmejem sa každému. Do politiky sa má ísť tým, niečo spraviť pre národ a pre vlast. Taká poučka, že by to malo byť poslanie. Alebo poslanie, áno. To je veľmi stará poučka, na ktorú sa asi zabudlo. Takže koľko ste išli z Kalnej? Teraz na poslední 40. 40? A ako ste išli? 40, naspäť sme išli o dvoch viac. Áno, 40 a to ste sa ako, že... My po prvej demonštrácii, keď som zistil, o čo ide, som si to pozrel na internete, ako vlastne, čo sa stalo, tak sme išli na obecné. Prvýkrát sme mali cez kultúrnu komisiu autobus, lebo kamarát akože je poslancom, tak nejak akože to bolo cez kultúrnu komisiu, bolo nás 18, tak som prišiel pondelok za pánom starostom, že či je... Ale on, že na 18 ľudí on autobus nebude dávať, hovorím, keď je niekde problém, ja ho doplatím. Že dobre, mám poslať, Roman Lacek sa volá, že jeho, tak už mi akože slúbil, že dobre, v poriadku, ale už mu povedal, že nie. To bolo v pondelok a v útorok bolo zasadanie obecného úradu, tak som oslovil sympatizantov, čo súhlasia a vedia, že o čo ide, že nech prídu na obecné zastupiteľstvo. Tak sme tam prišli, v rýchlom hlasovaní, to je tretí bod, sme sa opýtali, že
sú také a také akcie, tak a tak sa prerába, alebo pánov poslancov, či nám schválili, alebo neschválili, autobusy na každú jednu akciu gorila. No a zhodovo stalo sa, že 9 odhlasovali áno, alebo 8, lebo jeden pán doktor, čo je Vajs, ten chýbal, tak 8 jednohlasne odhlasovali, tak my máme autobus. Takže nám stačí. Takže preto 40, no? No Super. tak, Hej. keby boli 2 autobusy alebo viac ľudí, tak už máme aj to rozbehnuté, že tu, čo sú dopravcovia na okolí, tak vedia o nás, euro nám spravia na kilometr, 3 eurá za státe, keď sa nazbierame aj viacerí, alebo levičania, že by prišli, lebo všetci by sme sa poskladili na ďalší autobus. To je dobrý nápad. To je logické. Takže takto sme sa dostavili 40, akože z tej piatkovej demonstrácie sa mi najviac dopáčilo, že všetci 40 sme prišli zdraví domov. Mladí, jeden starší, druhý mladší, ale všetci sme prišli zdraví, troška osprejovaní, to je nič. Takže z Kalnej do Bratislavy, potom na námestie. Pri Starý most, tam sme vystúpili, to bolo tiež zaujímavé, že hneď ako sme vystúpili. Prešli sme cez prvú križovatku a 3 hliadky pri nás zastali. Nič, kontrola dokladov, občianskych, všetko Ako je to možné. možné, že 3 hliadky? Ste No, robili autobus, čo robil nejaké aby stíhali. vyšičky, alebo prečo vás Nie, zastavili? autobus bol už na parkovisku, ten bol z druhej strany za Starým mostom. My sme vystúpili z autobusu a už sme pešo išli. Cez Starý most, neviem, tam je univerzita, alebo čo tam je, Komenského, alebo takéto volačo. No, čo chceli tí policajti? Že ku ktorej skupine patríme a čo sme, kto sme, robili si robotu akože z totožnosti. Že vás kontrolovali. No tak sme tam došli, na námestí všetko v poriadku, všade to bolo krásny dlhý pochod a už keď sme sa vracali, išli sme okolo Starého mostu, už manželka s deťmi sa vrátil do autobusu, že niektorí z nás, aj my sme išli, ešte som išiel hore. Koľko ste išli hore? Koľko sme boli hore? Nejakých 15 možno? 15 ste išli. Už sme sa nekontrolovali, lebo my máme také krásne toto znamenie medzi sebou. Určite ste si všimli toho fakera, Dolce Vita, slovenský vidiek, zobuď sa, Kalná nad Hronom. Zjedli ste nám banány, ten sme prišli, ten nás stal 50 eur, tak by si ho mohli preplatiť. Páni policajti, to aj vidno na videu, že čo, ako sme prišli, tak my akože, my sa rozídeme, každý si ide po svojom, čo chce, jeden domek do nádu, jeden počúva, noví, keď sú prvýkrát, že ktorí tam neboli ešte, tak nech si to držia, alebo podávame si to, ale idete na námestí, na zhromaždenie, pozriete sa dvakrát a viete, kde je partia. Spomínal si, že si bývalý vojak, o tom tu porozprávaj. No, v 94. som, 3. 4. som bol v mierových misiách za túto krásnu republiku. Bol som aj vyznamenaný pánom Kanisom, ministrom obrany, takže tým na ďalšiu demonstráciu vám odovzdávam medaile. Všetky, nech sa aj od mierového spoločenstva, aj od všetkého, takže neviem, či tam poletia, alebo ich niekomu osobne podám, ale ani plúvať nebudem na ne nič. Prestalo ma to baviť. Byť hrdý na toto tu. Starky bol 2-krát v povstaní zranený, takže nič. Oni nevedia pomôcť. Takže ti to dá hlavne odhodlanie to, že si robil niečo pre túto krajinu. A ja vám tak poviem, akože ja mám sa dožiť od 20 do 30 rokov viac. A mám mať problémy s tým, či si vyplatím rodinný dom, čo mi rodičia postavili. Ja mám mať problémy s tým, že nebudem mať na lieky. Ja mám byť v zime, ja nemám jesť, čo má 80% dôchodcov dneska na Slovensku. Takže mňa, či dneska sa mi niečo stane, lebo o 20 rokov sa mám takto trápiť, že jednoznačne radšej dneska, v plnom zdraví, pri rozume. Ja mám také odhodlanie, aby bolo každému jasné, že netlápam, není som na ničom, nepijem, abstinujem, neberiem žiadne podporné látky na nič, len som mal traumu z toho parlamentu, tak som bol ešte do štvrtku beriem akože na ukludnenie, to ma tak rozčúlilo, táto demokracia, že čo sa tu deje, nedieje, že som stále v rade, nepustili ma, zavádzali jedno s druhým. No ale už som v pohodičke, všetko prešlo to. Čo si si myslel, keď sa to otočil celý ten dav, že ide smerom k parlamentu? Ja som takto vám poviem. Ja som išiel medzi posledným, lebo som išiel so 6-ročným synom, tak som sa viezol, ľudia ma predbiehali. Akurát je tu jedno policajný štát, to bola minútu 36, a tam som mal jedno také dosť akože
je mi ľúto toho pána policajta, lebo taký silný, ako prišiel, nadopovaný, nabúchaný, oni tam zúžovali akože do lievik, aby akože mohla byť premávka, ale keď sa to zúžilo, tak len títo kukláči, kukle, transportéry, len tam jazdili. Tak som sa mu prihovoril, že na čom on je, alebo že čo mu je. Veľká drzosť, veľké toto, urážky. Ja som si neuvedomil, že za mnou za 10 sekúnd stalo 50 ľudí. A ten pánko normálne zospal. Nebudem sa inak vyjadrovať, ale normálne už s ním sa potom dalo podebatovať. To vidno aj na videu, neurážal som ho nič, len som mu povedal, že my sme takí istí ľudia ako on, že jeho keď už obliekli do uniformy, či už gangster, alebo čo sa mu stalo. A už počase, keď prešla ďalšia polminútka, už sa s ním dalo normálne ako s človekom porozprávať. Tak som aj odišiel, kľudne, odzdravil som sa, dovidenia, prepáčte, že som sa ospravedlnil, že som mi to pozrel. Toto, kde sa ty rozprávaš s policajtom, alebo... Pustím vám to, môžete to kliknúť, alebo aké je to, akože sme si hrdí na to, aj ten parlament bol, aby sme vedeli, o čo sa jedná. Čo tam je pod tým? To je to, čo To tak, aby to bolo nejak na základe. No toto, protest Gorila TND. Treba vybrať druhu, ja mám. Toto je to, lebo bolo to aj... Počkaj, dám ešte aj veľkú obrazovku. No, tento pánko, ten nevládal so sebou. Ale tak sa ukludne za 10 sekúnd. Je mi ho ľúto, že má určite z toho psychickú traumu. Máš pocit, že by tam niekto chcel vyvolávať nejakú potičku z tých, ktorí sa pristavili, ako hovorí za tebou? Akože z tých nie. Z našich nie, každý jeden vysvetľuje, všetci sme kľudní. Ešte tento pánko silnejší, ten ešte ukazoval nič kľudá. Ja hovorím, my sme kľudní. My sme kľudní, my nič nerobíme. Kde mám to tu školu? No, takže toto som mal takéto vystúpenie. Lebo som išiel so ženou aj s dcérou a oni už nevládali so sebou. Tento pánku poďte na Božíku, kúpiť jednu tušku v bačerku. Tuškové, nás zoberaj myšku, aby si vedel, ktorá je. Dobre. Máš to otvoriť na nejakú? No, ty si začal, si spomenul, že si išiel ku koncu, na konci a potom vlastne, keď sa zahol hore na parlament, tak čo si myslel, že vlastne, lebo oficiálne to malo končiť na SMPčku? Chlapci boli vpredu, oni povedali, že policajti ich ťahali, všetko išlo Vy ste boli úplne vpredu? Ako hneď za autami? Ja som bol medzi prvými a neviem, ja som to tam nepoznal, proste išli nejakí starší odo mňa, začali ísť hore. Ja som zastavil, že prečo tady idú, som na nich kričal, že stojte, a ja som videl, ako pred nami úplne tie policajné auta započili hore na parlament. A keď som prišiel hore, to je proste už stála jedna rada policajtov za to. Ale pri námestí to hovorí, že tam normálne ťahali. To znamená, že ten zástup ľudí išli za tými autami policajti. A tie auta išli celý čas, išli pomaly, aj keď sa prešlo SMPčko, išli pomaly hore. Áno? A potom sa vyšlo tam hore, a keď sme prišli hore, proste stáli jedna rada policajtov za tým, tí kukláči, a na boku stálo vodné dielo, čiže podľa mňa to bolo už prichystané ako keby. Neviem, ja si tak myslím. No a vlastne ty, keď si potom prišiel hore, ja som zase už si išiel so synom, úplne hore si bol aj so synom? Ja som sa rozlúčil akože s manželkou a so synom oni ostali, my sme išli pred Komenského, čo to tam je akože pri starom moste a my sme na druhej strane mosta mali autobus, tak hovorím, už nechoďte, lebo už sme mali celé to kolečko vlastne obehnuté. Ja som ich nechal, už nejakí chalani akože išli aj do autobusu. No a ja som išiel hore, ja som už bol medzi poslednými. Policajtom som sa hovoril, kde sa ide? Hore k parlamentu. Parlamentu, tam bol doprava, čo som sa opýtala. Keď som prišiel pred námestie, tak akurát som stretol Peťa Čolinského, pri aute sa rozprával s policajtom a policajt mu hovorí, tu sa to malo skončiť, kde idete? Hovorím, ale mne teraz hovoril policajt, dopravák bol po ceste, že ide sa k parlamentu. Ja som nevedel, ja som len dobiehal už týchto, lebo ja som išiel, hovorím, zo 6-ročným chlapcom som išiel. No a keď si prišiel vlastne, keď... No, už potom som išiel si dopredu, tam aj ešte som očistil, hovorím, toto má čo... Videl si nejaké kamene alebo žiadne kocky? Žiadne kamene, nič. Hovorím, ja by som povedal, že 2 igelitky som niesol Teskové, pánovi Lipšicovi som odkázal z Levice. Ja neviem, skadiaľ tam vybrali tie kocky a kde sú tie kocky, veď tie niekadiaľ treba vybrať, alebo niekto si obišiel 10 km nosil nejaké dlažobné kocky, alebo ako.
Takže vajíčka si videl. Vajíčka som videl, áno. Papiere, nejaké delobuchy som videl, áno, ale či to... Ja by som odporúčil akože národu, že ako sa dajú odhadnúť títo kriminálka a policajti. Ani jeden si topánky nečistí. Oni si myslia, že keď majú úľavy, že môžu chodiť v civile, zamotať sa, tak každý jeden má zasraté topánky. Tak zbadáte, kto je z kriminálky. Oni si nečistia topánky, lebo oni majú akože úľavy od výstroje, tak oni chodia rozčapkaní všelijakých špinavých topánkov. Môžete si vyčistiť topánky. A keď vidíte 3-4, tak teórii, no to sú oni. Ty si bol niekde úplne vpredu, takže si bol na... Ja som tam chodil, akože, ja už väčšinou týchto, akože od parlamentu, my sa zdravíme, nazdar, ahoj, čo nového, každému poviem, nech si pozrie na tú stránku, čo robím, akože už neregistrujem, už fakt ja som bol prekvapený pred parlamentom, keď som bol, že tam zo 120 ľudí mi možno 125 povedalo nazdar. Videl si tam nejakých extrémistov? Že to bolo nádherné, vieš, a tam každý jeden druhému, keď sme sa poznali, to sme sa zdravili, hovoríme. Tam bunda ťa vždycky prezrie. Bolo povedané, že tam boli nejakí extrémisti, videl si tak nejak, a neviem to presne špecifikovať, že čo? V uniformách boli, áno, polícia mali napísané, to boli extrémisti. Áno, oni boli. Lebo to bolo takto povedané, že... Oni boli extrémisti, áno. Oni toto hľadali, oni si normálne, neviem, či sa nadopovali, alebo na čo čakali, alebo kto to nezvládol. Ale ja by som aj odkázal pánovi veliteľovi zásah, že keď boli troška inteligentní, ja by som im poradil, že mali ten osvietiť si parlament, mali tam postaviť 3 policajtov v čápkach, šeltorkách, nastaviť si kamery a povedať demonštrantom, že poďte kľudne ďalej a kto to porozbíja, tak si to aj zaplatíte. Lebo my vás budeme len filmovať. Rozbíte si to, budete mať po 40, po 50 tisíc. Takže oni nevyládzu zo sebou, oni nevedia, čo majú robiť a ako majú robiť. Že keď bola troška inteligencie, tak spraví sa to takto, ako sa to robí hoci kde inde, lebo keď ide 200 ľudí, tak si rozbite, budete platiť po 50 000 eur, alebo robte voľačo s tým. Vy si chcete rozbiť parlament, tak ľudia možno by dostali rozum. Len nie, keď tam vydáte 400 policajtov, tak ako bolo pred parlamentom, že na každé jedno 4 a neviete ma tam pustiť, to čo robíte, tak potom vy sa nečudujte, že ľudia sa začnú organizovať. Spomínaš ešte k tomu 29. Áno, ale aj teraz. Prečo? O čo išlo? Oni stiahli tam ľudí, a ešte toto čakajú, skadiaľ sa tam zobralo dielo, keď nikto nevedel, že kde sa má ísť. Aha, ďakujem. Vieš, je to všetko čudné. Ale skadiaľ... Pri tom policajti vlastne ani nemali plexisklá, som si dobre všimol. Nič nemali. Aké dlažobné kocky, to už vylepšia. Prvá línia, ktorá tam najskôr stála, predtým, než začali... Ešte chvíľu to takto bude trvať, my sme tam na tanku prišli. Na tanku, alebo ešte čo je také, čo sa dá zohnať, bo v Kalnej máme tank 1, 34. Aby náhodou to nebolo, že ten sme zobrali. Tuto, pamätník. Vieš, ako povedať môže hocikto, len nech dajú aj normálnych ľudí do televízora. Počul si nejaké výzvy od policajtov na rozídenie? Tam sa sedelo, pískalo sa, volačo tam, ale to bolo slabé, to nebolo nič. Tam, prečo sa mal národ, oni nemali čas, v piatok sa pomáhali niekde. Keby tam boli 3 hodiny, keď 5 hodín, oni sú platení za to. Prečo? Aké rozídete? Prečo? Oni mi bránili mojej osobnej slobode v pohybe. Keď už tam prišli, tak nech stáli, veď nikto im nič nerobil. Kde si bol, keď bol ten slzák, alebo ten útok? Slzák niekam ukážem, ja mám krásnu fotku, tak som pyšný na seba. Aj video mám. Toto mám krásnu z Reuters fotku, mám ich tu už aj porozmýšľanú. Kde som bol, keď bol slzák, nech sa páči. Tebe to rovno do tvára? Ja som sa troška už aj zohol. Hovorím, keď všetci ako takýto krásny, toto som ja. Takže kde som bol? Ty si to nejako, keď si bol úplne vpredu, ty si to nejako čakal? Ja som prišiel, že čo myslíte, že slzák niekoho zlomí, alebo čo je? Ale ten prvý moment, jednoducho sa otvorilo... Nie, oni normálne to pospreholi muchy, ono sa to rozišlo a ja hovorím, poďte, sadnite, lahnite si na zem, ja som to chcel, aby si všetci lahli na zem a tam nech skúvineme, od slzáku, tam nech nás ešte vodou pokropie, nech si fajne opláchneme to, nech sa podávajú fľaše, ale ľudia nepochopili, ešte nechápu, ako sa treba správať v demonštrácii v takýchto situáciách. Ľudia sa rozutekali, títo chytili svoj amok, mali rozkaz a už nevedel, kto čo má od dobroty robiť. Však to bol vlastne asi cieľ nastrašiť všetkých tých ľudí. Ale keby sme ostali na zemi, lahnutí, tak potom nás byť ako žito. Toto treba naučiť ľudí aj demonštrovať. Áno, zorganizovať sa. Prečo? Oni sú o čo chytrejší. Že ich niekto poslal do Pezinka. Tam sú 2 ústavy. Jeden policajný a jeden kto vie, skadiaľ vyťahol. To nie je problém.
Ja som hovoril, aby si ľudia sadli, kľudne, a dajte vodu na nás, zbite nás. A tá pyrotechnika vlastne, keď ten prvý slzák a potom... Ja by som vám ukázal, ja mám tu na rite akože flak kvalitný, a to je už od týždňa, čo mi z tej pyrotechniky. Pritom ľudia, o jedno sa Čo stane. myslíš, pyrotechniku, niečo do teba strelí? To je originál proti demonštrantom, to máte to isté, ako čo sa hore rozbuchuje, len to sa háže pod nohy. A s tým, že to ubližuje. Vtedy ľudia žiadnu paniku už nechať, viem, že všetko môže ísť, len tvár si treba chrániť. Lebo to znamená, že keby to dostaneš nie do stehna, ale nie do tváre, tak máš smolu. Áno, ja vám, neviem, mám si ukázať riť, alebo toto mám na stehne. Normálne chrastu všetko. To je vtedy len... Normálne prerazená pokožka a krv? Áno, chrastu možno. Toto je video, ako začali... Akože my si nevádme. Slzným plynom strieka na ľudí. Kde ste stáli? My sme boli vpredu. Ja som tu medzi prvým. Táto slovenská vlajka, to je z tých Levíc. Toto je jeden od nás Levičanov, lebo sme zobrali 6 Levičanov. Ono sa to tuto začne niekde striekať. To znamená, že po tomto zásahu vás zobrala polícia? Náš nie, ja hovorím, ja som mal najúspešnejšiu akciu, lebo ja zo 40 ľudí sme ešte naspäť prišli 42. To znamená, že nikto z vašej skupiny neostal na polícii? Nikto. No ty, ja tu som hore, akurát sú tu. Dojď do bowlingu zatiaľ, hello, do nášho. Hello. Takže vidíte, ja som sa tu hodil na zem, akože dole, len všetci utekali preč, mali sme tu ostať a oni by sa neboli rozbehli na nás, pozrite čo čiže ale väčšina ľudí proste nemá skúsenosti, keď sa takéto niečo stane, tak takže treba sa utekáš. Ja im to vysvetlím, aké sú skúsenosti, ako sa treba správať, všetko. No vlastne potom, ty si potom niekam odišiel? Alebo... Ja som sa už potom išiel chladiť, oblievať, už som týmto hovoril, toto je tiež, toto si ty nie, Jožo. A potom si sa vlastne vrátil. Čo si myslíš o celom tomto zásahu, čo sa týka síly, alebo bolo to nutné, alebo čo mohlo, ako sa mohlo proti tomuto z hľadiska polície, ako mohli zakročiť, ako nikto tam predsa nikoho... Vy si tam nikoho nebili, v prvých radoch, nič, to znamená, ja by som im vedel vymyslieť trest. Toto je nič, toto je ich, toto nebolo, nie že neadekvátne, toto bola čistá prezentácia hrubej sily, násilia a ja neviem čoho. Za toto by ľudia, čo sú za to zodpovední, mali dostávať ťažké basy. Prečo? Oni sú za to platení, oni tam nevedia postať s 200 ľuďmi, dokedy tam neostane posledný, keď už nás nepustili pri parlamentu, keď už oni to tam naviedli. Prečo, keď si toto už nám naviedli, ale oni boli oni toto chceli, oni toto potrebovali. Akože z ničoho, nič sú tam 3 rady policajtov, vodné dielo, všetko pripravené, vyzbrojené so všetkým, čo má byť. Keď je niečo z nenazdajky, tak neviem o tom, čo sa stane. Nebudem tam čakať, nie som pripravený. Akože, ja neviem, či všetci sprostí, alebo si to myslia. Ale nie, vy ste neboli, keď bol ten útok. Vlastne. Ukáž toho, Dana ako mláčia. Tuto je to video. Tuto je video, ako tí policajti proste začali byť tých ľudí. Ale Dana mi ukáž, nášho chlapca, kamaráta. Tuto je. No dávaj. Hovorím, a tento je tiež chalanisk. No toto je čo, veď tam už skoro nikto nie je. Ja som bola kde tu zohnutý. Nie zohnutý, ale zakrýval som si to. A teraz hodili za dáv ľudí. Áno, pozri sa, normálne. Jednoducho spôsobili. Tuto sa máš. Za čo? Čo tam je? Veď nič. Viete, kedy sa používalo toto svojho plyn na tieto veci? Nie na výstrahu vlastne, ale aby mohli ľudí zmierniť a začať. Áno, je to aspoň osobne tak. Áno, aj nie, že osobne, to je o tom. On tam bude ležať. To sa hádže, keď už idú zápalné Tu leží, to je skálnej. Toto je jeden na kolena. Tu leží, ako jeden tlačí, aby ho nebili. Chráni sa, toto je jeden skálne, len robí teraz. Aj vám ukážem, on si pôjde pre ten transparent. Kde dlažobné kocky, čo sme si vyrábali z toho asfaltu, pán minister? Kde sme ich zobrali? Nie som si 5 km, igeličke. Tam vlastne vidieť, jak leží ten transparent za značkou. Pozrite, on si ho ide zobrať. On sa ako postaví. Ale už jedného tam ládujú. Jedného už má pod sebou, on si zoberie transparent. No, troška sa šmykol, prepáčte, pozrite. Aha, hej, šmykol. A toto? Toto je čo? Chcem mu ho zobrať. Toto je čo, akože za jeden transparent, toto potrebujú oni, aby nám zjedli banány, tam nech si ho zobere, nech si ho aj zje.
To bolo čo? A to odtiaľ to chlapec len robí teraz. Nejaké zranenia z tej vašej skupiny? Nič neodolní chlapci, ja im odkazujem, že ja sa teším, že konečne mi dali aspoň slzák. Aby boli spokojní aj oni. Videl si nejakých zranených ľudí tak okolo Boli, teba? tam sa kričalo, kvíkalo. Videl si nejakú Tam bola sám? jak keď, ja neviem, stane sa pracovný úraz, dopravná nehoda, tam sa kričalo, kvíkalo. Ja som mal slzák, ja som už nevidel nič, ja som si len vodu zháňal, kde sa umím, kde sa oplácham. Ja A už potom som len odchádzal a tam bol kvíkot, sanitky chodievali, to bolo nič, až nabito. Chodievali, však jeden Jedna chudák chlapec tam mal otvorenú. Ty si to videl? Toho chalana? Ja som stál pri ňom. A on takto sedel, strašne bolela ruka a proste prišiel tam, akože mal maják na aute, že on že má s rukou, že zlomené, to má, že či môže zavolať pomoc. A záchranka prišla až po nejakých 20-25 minút a ešte som jednému chalanovi pomáhal, čo bol po tvári, že tiekol sa z nich priniesol, sme mu to utierali, ten mokrými dreskovkami. A nevieš, to sú tiež čo? Ty si videl, ako mu zlomili tú ruku? To som nevidel, ja som prišiel za ním, že čo mu je, lebo takto si držal ruku a sedel v krčoch. A potom som sa rozprával s jedným starším pánom, ostal v prvej rade pri mne a potom som ho stretol, on bol z východu a mal zlomený palec. Že on tu pretekol, pozná, že ide na kramáre. Nie v kultúráru. Potom som ešte jednu záchranku, ale to som už videl, že v ruke držal nejaký palec. Miestnosti. Za to kocku som tak nevidel leteť. To som sa aj čudoval, čo som videl. Ty si bol tiež nejako v takých tých prvých. To znamená, že tak schytal si tiež nejaké vajíčka, ako keď to zozadu letel? Akože Niečo? schytal som, videl som tie vajíčka lietať, aj tie toaletné papiere lietali, akože dlažobnú kocku, to som fakt nevidel leteť. A potom, ako sa to vodné dielo stále viacej približovalo, tak som sa odstúpil, lebo proste bolo to zima. Ale nikto im tam nič nerobil. Nikto nič. Že tam boli dvaja najebaní. Alebo čo im bolo. To nikto nič tam nerobil. Ale ty napríklad nejako, si sa cítil nejako ohrozený, teda ty ako Ja som určite sa nie. ohrozený Tých, zo strany policajtov. a čo ženy napríklad, alebo starší ľudia? Videli si tam takých? Ja som videl. Osobne Peťo Pčolinský mal kamarátovho syna na krku. A predtým, možno pred týmto zásahom, pred týmto výbehom ich dostane, 10 minút išli dole, že odprevadiť, že ju bude niekto autobusom, už treba to zobrať preč. Lebo títo nevládzu so sebou, policajti, tam ľudia nič. Nič, normálne demo, sadlo sa, postavte sa, sadlo sa, policajný štát, no normálne čo, ako to má byť, nie že ako to má byť. Ako to nech sa pripraví, keď bude 200 000 ľudí o 2 roky, alebo o pol roka, alebo o rok. No ja som Dano, som z Kálnej nad Hronom a vlastne prišiel som na protest, lebo tam robím to vlastne kvôli sebe, tak sme tam išli protestovať ako väčšina skupina ľudí s kamarátmi. No ale nečakali sme to, že to dopadne takto. Úplne takto, no. Kde si bol, ako to bolo z tvojho pohľadu, čo si videl? No tak ten presun, všetko bolo v pohode, každú križovatku tam riadili policajti, viac menej normálne pochodovalo sa, zrazu nás tam zastavili títo policajti pred Národnou radou kúsok dole nižšie a proste tam vytvorili barikádu a týmto haslo, tam sme skončili, tam nás zastavili. Videl si tam nejaké aktivity také agresívnejšie od tých účastníkov toho protestu voči policajtom? Tak agresívne, no. Tak kričali ľudia hlavne, že viac aj nemohli robiť nič. Tak viac menej takéto, že verbálne, že kričali a... Ty si bol niekde vpredu, alebo niekde vzadu? No, my sme boli viac menej v tom prvom rade úplne hneď vlastne pri tých policajtoch. Takže vlastne pred vami policajti a... Pred nami policajti, za nami bol dav ľudí. A tie predné rady nejako nerobili nič extra s tými policajtmi? Ale... Nie, všetci proste vyjadrovali svoj názor na policajtov a nie na policajtov, na všetko vlastne ako cítili. Tak. Čo vajíčka, dlažobné kocky? Videl si niečo? Vajíčka, videl som predo mnou, ako dostali policajti vajíčka na seba. Áno, to som videl, kocky dlažobné, to zase nie, to bolo vlastne moc. Tie vajíčka určite, to som videl tam, jak sa hádzali, respektíve jak lietali. No my sme boli kontrolovaní, my sme nemali nič, nám ruksaky pozerali, čo nesíme. My už hneď vlastne, ak sme prišli do Bratislavy, sme mali hneď prvú legitimáciu a hneď nás všetko prezerali, všetkých.
každého do jedného. Vy ste vlastne išli spolu v tom autobuse. No. My sme prešli cez ten most, tam bola prvá križovatka, 3 hliadky zastali, každý jeden, koho mohli odchytiť, občianske, čo máte, ruksaky otvoriť, kde ideme, nič, ďakujeme, už sme tu, ešte aj hlásili, že sme prišli, či patríme k nejakej skupine, hovorím k žiadnej, k novodobým veteránom, že tam som bol nahlásený pred 3 rokmi, alebo pred 4, to som im povedal, kde je to námestie, alebo kde sa má ísť, rovno opýtate sa, nevedeli. Sledoval si tú situáciu aj tak ako medzi ľuďmi, akí tam boli ľudia? Tak ľudia, boli tam rôzni ľudia, lebo však bol to protest, komu sa ten, kto vlastne bol stále za tými názormi, tak tam boli tam rôzne typy, boli tam starí ľudia, boli tam mladí, všetko tam, bolo tam všetko vlastne. Ako spomínaní extrémisti, teda boli tam nejakí, alebo niekto, kto sa vymykal z nejakého normálneho? Tak ako každý kričal k veci tam, každý kričal to, čo vlastne ako sa cítil. Extrémisti, určite to nie je vylúčiteľné, bolo tam kopa ľudí, možno tam boli extrémisti, ale proste nebolo to vidno, že by tam boli kvôli niečomu inému ako protestovať, ale tam vôbec boli. Aspoň ja som nezaregistroval určite nič takéto. Keď nastal ten útok vlastne, tak tam bol ten slzný plyn. Ty si No, kde bol? nestal som priamo pred tými, lebo nie každý jeden tam striekal slzný plyn, ale to bolo cítiť. To určite každý tam cítil, kto bol v tej prvej rade. Ten, kto dostal priamo, to ani nehovorím. A proste ja som mal tiež vyštípaný, do očí som nedostal, ale proste dýchacie cesty to vás štípalo celú dobu, jak sme tam boli. No vlastne keď sa to stalo, tak ty si utekal niekam preč, alebo si ostal na mieste? My sme si vlastne my sme ani nestáli, my sme lahli, lebo my sme proste, aby sme vyjadrili, že máme holé ruky a že proste my len chceme vyjadriť svoj názor, tak sme si tam aj poláhali na zem a oni proste išli cez nás. Odhodili ma normálne, ak som ležal na zemi, posunuli ma ďalej, že proste a nič, len som ležal s rukami za hlavou. Čiže si ležal na bruchu a ruky za hlavou, tak? Hej, tak skrčený som ležal a ruky som mal viditeľne za hlavou, aby proste bolo jasné, že... Potom začali tam aj strieľať, ja neviem, čo to strieľali, tiež nejaké dymovnice, alebo čo to bolo tam. Potom ľudia začali panikáriť, úplne bežali pred všetci. A oni si vlastne vytvorili takú radu, čo tú formáciu posunuli ďalej a za sebou nechali pár ľudí, ktorí im tam dávali. Proste tých tam bili a tých tam riešili. V tej Áno, ešte vlastne aj... udreli, alebo? Áno, ja som vlastne, aj neviem, ako som stratil transparent najprv a potom, to som vlastne len na videu zaregistroval, že niekto iný mal môj transparent. Potom som videl, ako tam na zemi bije chlapca, alebo čo mu robil tam policajt, on búchal opuškom a stál na mojom transparente, tak ja som mu chcel pomôcť vlastne a potiahol som ten transparent, podmoh toho policajta, ale to bolo všetko a hneď v tom, jak pitbulli, už 3 policajti s obuškami. Ja som pritom len bránil toho, nie že bránil, len som mu pomohol troška a už som len išiel preč, bral som si tvoj transparent a potom som si bránil transparent a už ich nezaujímalo. To je vlastne z toho videa, čo je aj na internete, áno, vlastne ty si ťahal ten transparent a potom už si na teba išiel s obúškom a si tam dostal. Mal si nejaké také zranenia, že si musel vyhľadať doktora, alebo... No nešiel som jak doktorovi, lebo ja veľmi nechodím k doktorom. Ale mal som ako zranenia, mám modriny ešte na stehne doteraz, ruku som mal opuchnutú ešte, že bol víkend, lebo však ja som ani nemohol ísť do robotu sobotu, lebo však to jak by som udržal zbíjačku alebo niečo proste. Také zranenia, no. Nejaké tržné, nič takéto opuchnutú, mal som narazenú ruku, opuchnutú a tie modriny na stehne, po krížoch mi pár šváhli, ale no. Vlastne potom, ako si dostal toho policajta, čo sa stalo? Ťa odviedli? Nie, mňa vlastne potom nechali tam, zobral mi transparent, to je ešte vlastne vidno aj na videu a oni traja zbili ma a odišli preč, odkračali ďalej, tak ja som potom ešte vlastne išiel za nimi, že ja chcem svoj transparent späť a oni ma proste poslali preč, že ja nemám nárok proste na takéto niečo. A ešte som mohol byť rád, že som nedostal ďalšie, poslali ma potom preč a zase som musel prejsť len cez tých ďalších policajtov, tí tiež ma tam poházali jak handru, proste dodavu ľudí pred nich a už tlačili aj mňa. Tak to asi skončilo celé. Potom vlastne, ak sa toto stalo, po tomto útoku, tak si odišiel preč? Áno, my sme vlastne už po limite sme tam boli, mali sme stretnutie, odchod autobusu, tak ja som išiel k autobusu. Ešte cestou som stretol
chlapca tam, čo mal tú tržnú zlomeninu, či akú otvorenú, toho som tam videl, tam sanitka akurát prišla k Si nim. ho videl vlastne ako? Nie, len som tam videl, ako tam držali pri živote, že nohy proste, lebo odpadával chlapec z toho a tam mu držali nohy vo vzduchu a takto, aby proste mu prúdila tá krv. Už potom ja som tam nestal, lebo však išiel som na tú fotografiu. Čo si myslíš o tom zásahu? No, určite to bolo neprimerané, no. Tak Bol si ľudia aj s holými predtým rukami. Bol si aj predtým na nejakom zásahu? Teda na nejakej inej Bol som na týchto protestoch, čo boli zatiaľ ako ohľadne gorily. A tieto protesty, ostatné nie. Zatiaľ ma nič také nezaujímalo, ale toto sa týka každého jedného. A teraz máš nejaké také, že ešte stále nejaká rekonvalescencia? Ale ani nie. Či už je to? Nie. Už to vlastne to prešlo, troška mierny opuch tu ešte ostal, ale ako už v pohode neboli to. Videl si niekoho okolo seba, proste okrem toho pána, čo mal tej hore na vytvorenú zlomeninu, že bol nejako... Keď si tam ležal, vlastne. Tak to bolo také rýchle, tak všetci tam kričali, to bol chaos tam. Neviem, ani som si neuvedomil. Videl som ľudí, ako ich tiež bijú tam policajti, ako tam tlačia na nich a takéto, ale nevšímal som si každého jedného, že či ho a čo mu spravili a takto ešte. Alebo tak. Na základe čoho podľa teba byli tých ľudí? Na základe rozkazu určite. Ale tak, že ležali na zemi, ako bránili sa, robili s tým policajtom, že policajti ich museli byť ešte na zemi, keď boli? Myslím si, že nie. Podľa mňa aspoň to je taký môj osobný názor, že oni na to sú cvičení a proste keď to majú povolené, tak prečo by to nespravili? Oni sa možno v tom vyžívali niektorými, tak pripadali. Lebo fakt to bolo, však to bolo úplne neprimerané. Oni tam s obuškami a ľudia holé ruky mali. To určite nie. Ešte tam, keď slzný plyn, čo som videl, tak ľudia tam boli nové mokrí z toho slzného plynu. Mokrí, celý mokrý. No, hovorilo sa, že padali výzvy. Ja som bol v prvej línii vlastne a počul som stále, ako začala výzva, neviem, čo to zahlásilo z toho auta a už proste hneď celý dav ich vypískal, tam nebolo počuť ani slova o tom, čo oni hovoria. Vôbec. A preto sa aj ľudia radšej lahli na zem, lebo nevedeli vlastne, čo oni rozprávajú a nepočuli, lebo dav kričal. Tak všetci si vtedy aj poláhali tam na zem, že proste, aby ukázali, že my vlastne tam nechceme nič zle. Odradil ťa tento zásah? Určite nie, práve že ma navnudil na ďalšie protesty. Čo by si odkázal iným ľuďom, ktorí sa nezúčastnili protestov? Poďte do ulic, určite. Dúfam, že sa to oplatí. Určite sa to. Jedine takto môžeme zmeniť. Určite zaháľať a ísť do ulic. Na každý jeden protest, darmo, že boli voľby. Treba protestovať, kým nebude tak, ako chcú ľudia. To, čo si robia s týmto štátom, to je fakt veľa. Tak ja som z Oltany, nie som z Kalnej. A proste všetko sa to tam rozbehlo, jak na nás zaútočili policajti, no a my z mesta rozutekali, tak sme bežali takým kopcom hore. No a proste videl som jedného chlapca, jak vedľa mňa beží, pýtam sa, čo je taký on, ak sa na mňa pozrel v tej tme, taký odraz svetla, tak celý bol zaliatý krvou. Sa pýtal, čo tuto mal, povedal mi, že pelendrekom dostal sem po čele, po hlave sem dostal. Tak hneď som mu automaticky vreckovka, všetko, utreli sme ho, či mu je dobre, všetko. Potom ho kamaráti potom zobrali. Akože neviem, kde šiel, si šiel na poltovod určite, celý bol zaliatý. Bolo to dosť také agresívne, som povedal. Povieš nám, ako to z tvojho pohľadu celé predbiehalo od nejakého toho začiatku, kedy sa vlastne protest odpojil od teda ten pochod, keď pokračoval z námestia SMP ďalej, bol si niekde v predných radách a videl si, že čo sa tam udialo, že ten pochod pokračoval a neskončil? No bol som niekde v strede, no tak nejako som bol, hej. Takže si no potom išiel za ostatnými mali sme ľuďmi. tam končiť, hej, ten pochod a išli sme ako, neviem, proste ja som išiel za ľuďmi, hej, za davom, tak sme išli a zrazu pred nami policajti, ako šóra policajtov, hej, čakala. Tak prišli sme tam normálne kľudne, nič, žiadne násilie nebolo. Pekne takto sme sa postavili za nich. O chvíľu prišlo, neviem, nejakých 5-10 minút prišlo vodné dielo,
akože zatiaľ tam pristavili. A potom samozrejme demonštrovalo sa, no. Čo dlžobné kocky, vajíčka, No tak základom tieto banány, čo boli, aj vajcia. to si videl hádzať banány. A tak áno, to je demonstrácia. Ale takto, že potom zrazu pozerám vedľa mňa nejaký chlapec plakal, tak povedal, že dostal slzákom do očí. Ako To si viacej. bol vždy, keď vlastne ten slzný plyn oni vypustili, kde si boli vy vpredu? Vpredu, vzadu? tak trochu bokom. Bokom, takže to... Mňa to nezasiahlo. Ako. A potom, to bol jeden prípad. Potom, čo som takto videl. Predo mňa stáli takí ľudia na takom múre, tak som, akože videl som určite, tam som stál. No, mi tak zavadzali. A proste... Teba nejako neohrozovali policajti, alebo nešli po tebe? No už potom áno, keď sa to všetko rozbehlo. Už potom áno. Áňali ma tam hore kopcom, bežali za mňa, aj traja bežali. Potom jednu, akurát to som videl, už sa za nami rozbehli po tých schodoch vedľa toho hradu. A jedna taká staršia pani tam normálne padla dole chrbátom, jak ju strčili, jak sa rozbehli po tých schodoch. Zo schodov? Z tých Áno, z tých schodov. spadlo dole? Áno, spadla na chrbát. Strčili ju. Potom stalo? No, stále tam bol akurát aj jej manžel, s ním alebo nejaký priateľ, alebo neviem, to tam bol. A ten akurát tam do tých policajtov, že čo si to ono, aj toho poslali ho preč a ich museli ísť preč, proste žiadne. Neviem, ako by sa im tam zastali pri nich. Proste oni išli ďalej po Horekopcom, my sme už utekali Horekopcom a potom už pomaly. Ste utekli? Áno, ja som utekal, hej. No tam už sa rozbehli riadni, aspoň 5 sa tam rozbehli hore kopcom. To boli nažavení, určite boli nažavení. No. Myslíš si, že keby si neutekal, že čo ti spravil? No dostal by som určite pelendrech. Takže len tak by ťa byli, akože máš taký pocit z toho. Keby ma už chytili, tak čo by už sa mňa spravili? Či tam naozaj boli tiež nejakí zranení, alebo... No zranení tam boli určite. Toho zakrvaveného kolena. No ten išiel tiež hore, vyšiel na ten kopec a odtiahol, ako zobrali kamaráti, ale bol tam. Oni už zobrali z druhej strany. Ako. A videl si v tom dáve vlastne nejaké deti, alebo starších ľudí? No starších ľudí, deti, pravda, že Že boli tam. Áno, čo boli tam, ktorí demonštrovali, pravda, že. A myslíš si, že ich videli policajti? Že môžu povedať, že o tom nevedeli? Tak, či ich videli, neviem, tak určite detsko nebolo v prvom rade. Ja. Takto neviem, bolo tam dosť ľudí. Ako tak, keď si všimli v tom dáve, či boli, tak podľa mňa určite sa museli, ja neviem, tak nie sú slepí. Policajné výzvy. Policajné výzvy, no tie sa normálne nepočujú, ale boli nejaké niečo tam v našom rádu, toho mikrofónu, alebo ako sa tam dá povedať. Ale tak niečo tam povedali, to boli také. Tak ľudia boli kľudní, ľudia si tam ešte sadli, proste posadali si tam, nerobili zase nejaké výbušnosti. A jak si to vysvetlíš, prečo utočili tí policajti, jak to ty chápeš? Neviem, podľa mňa tak pokyny museli dať niekto pokyn. Je prečo asi, ale neviem. Neviem prečo. Ale nejaký dôvod dali nejakí to protestujúci podľa teba, aby... A tak, viete, kričali jedno s druhým, tak neviem. Môže byť všetko, za čo sa utočí. To už. Je to podľa teba dôvod na... Tak oni si nájdu dôvod, určite to je. Podľa teba je to dôvod? Bol tam taký dôvod, aby tak zase... Nie, nebol tam dôvod. Nie, určite nie. To je to všetko. Odradilo ťa to? Prísť na ďalší protest? Takéto, že to v tebe vyvolal nejaký strach? No určite nie, no pôjdem aj na budúce. Určite. Pôjdem stále.